Prajem vám dobrý večer. Toto je folklórny súbor Branovčan. Pred istou dobou na internete sme zhliadli isté video, kde pán Jureš, Pagáč a spol, nebudeme menovať konkrétne, vyzvali isté kolektívy na istú výzvu. A tak my odpovedáme, síce po kratšom čase, ale predsa len sme, odpovedáme. Zároveň by sme chceli pozvať na túto výzvu 3 kolektívy. Veľmi by som rád poprosil Zamutočan, Raslavičan a Technik. Čo viac dodať, len... Na zdravie! Čo mne porobičku? Dáme druhé kolo, alebo to? Poď som druhý. Mám. Jana. Ďakujeme! Ďakujeme, pazožek. Ďakujeme! Dopoučujem! Idem na vecku. Konec?